Čauky mňauky, zdravím vás Myšík. Veľmi rád by som vás pozval 1. augustový týždeň na Bratislavské šachové leto. Už ste väčšina z vás pozná toto, na čom teraz sa aktuálne zavešiavam. Volá sa to prašiak a už nikto z vás nechce zostať vyprašený, ale vy vyprašite vašich súperov. Takže vidíme sa všetci 1. augustový týždeň na Bratislavskom šachovom lete. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík.